Nie všetci sme včera mohli prežiť štedrý večer s rodinou doma. Pre podlomené zdravie muselo zostať v nemocniciach mnoho ľudí, vrátane detí. No Ježiško ich nezabudol navštíviť ani tam. A tak sa darčeky rozbaľovali aj na klinike detskej hematológie a onkológie v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave. Takmer 100 detí v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave nemohlo opustiť brány nemocnice na štedrý večer. A tak Ježiško prišiel za nimi sem. Je štedrý deň, 10 hodín ráno, kým v domácnostiach rozvoniavajú medovníčky, tieto detičky na onkologickom oddelení sú v špeciálnom sterilnom režime a nesmú opustiť svoje nemocničné izby. Aj preto blikajú ich stromčeky aspoň na nemocničných skrinkách. Sme včera došli nečakane, takže budeme tu v nemocnici a uvidíme, dojde rodina, manžel, deti. My im umožníme do tej miery, aby to bolo pre každé dieťa bezpečné, mať tu svoju rodinu, svojich blízkych. Samozrejme tí, ktorí teplotujú a majú nejaké závažnejšie komplikácie, tam naozaj povolíme len prítomnosť, dajme tomu, druhého rodiča. Lekári priznávajú, deti nás presvedčajú, aby sme ich pustili domov najrôznejšími spôsobmi, no dovoliť to môžeme len vtedy, ak je to naozaj možné a bezpečné. Tak viete, vidíte smútok v očiach rodičov a je vám to tiež ľúto, ale musíme si uvedomiť, že ak chceme, aby tie deti mali pred sebou ďalšie Vianoce, tak proste musia obetovať, dajme tomu, tieto. Koho mohli, vraj poslali aspoň na krátku vychádzku. Tamarka aj Sofinka tu boli do obeda len kvôli liečbe a patria k deťom, ktoré môžu ísť na Vianoce domov. No Ježiško v podobe sponzorov a darcov im nechal darčeky aj tu. Setko mi kúpil. Kto, Ježiško? Áno, to Ježiško. To mám Vianoce. Tak krásne Vianoce, Tamarka. Ešte mi musia stiecť Citozari a už idem domov. Ona veľmi poslúchala. Tak ja poslúcham, ale niekedy dám zabrať doktorom. Väčšina jej rovesníkov sa zrejme teší na darčeky. Pre ňu ale darčeky nie sú to, na čo sa teší najviac. Nie, to nepotrebujem, ale na sestru. Dokonca aj darčeky, ktoré ona sama dostávala v nemocnici, odkladala, aby ich pod stromček venovala práve svojej sestre. Tie Vianoce sa snažíme spríjemniť a urobiť maximum, aby boli čo najpríjemnejšie pre každé dieťa. Ďakujeme, Ježiško. Ďakujeme. Pekné sviatky. Barbora Janošová, televízia Joj.